Áno, Adrianka? Máme epidémiu. Potrebujeme každú voľnú ruku. Epidémia. Izolovať oddelenie. No samozrejme, vrátim sa späť. Áno, áno. Vážený, musíme sa vrátiť. Však padla, či? Mladý muž, ja neviem, na akej planéte ste doteraz žili, ale v nemocnici nepadla nikdy. No možno na takej, kde je úplne bežná prax, že lekári majú čas aj na svoj oddych. Nejako v tejto štátnej nemocnici. Ja už mám tiež na večer plány a nechce sa mi to moc kvôli práci meniť. Volá sa to work-life balance. No, presne, veď nie sme na špagátiku. No jasné, nie ste na špagátiku a máte právo na voľno a padla a blablá. Viete čo, tam vo vnútri sú moji kamaráti. Moja rodina. To je to, na čo pri tom svojom blabla balans asi nemáte čas. Ale ja viem, že keby sa mi čokoľvek stalo, títo ľudia ma nenechajú v štychu. Prepačte, vás samozrejme nemôžem súdiť. Je mi vás len ľúto. Áno, mrzí ma, že na tej svojej úžasnej klinike ste toto asi nikdy nezažili, takže... Prepačte, ja pôjdem tam, kde ma potrebujú a vy si užite to svoje voľno, kolegovia. Sandra, kam ideš? Si nepočul? Treba pomáhať. A ty akože čo? Veď idú babi, tak poďme aj my, nie? Na čo sme tu prišli? Ale veď my nie sme doktori. Nás nepripustia ani k žiadnemu pacientovi. No ja si nenechám pokaziť pekný večer. Koľko máme tých oddevov? 5, 6, dobre. Tieto rúška, áno. Toto sem pripravte tiež. Čo sa toto deje? Branislav, dobre, že ideš. Izolujeme. Balok niečo priniesol z Venezueli. Čo? Neviem, ale je to nákazlivé. Je pri ňom Rebeka a Adam. Nemáme čas, pomôžte nám. Kriste, dobre, čo treba? Nie, nie, nie. Agata, ideš domov. Idem? Áno, ideš. Nie, ja tu ostávam pomáhať. Nie, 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 nie. Čítal som, že hemoragické horúčky sú na vzostupe, hlavne v Južnej Amerike. A čo, chceš sa nimi nakaziť sám, alebo... Choď, prosím ťa, potrebujem vedieť, že si v bezpečí. Ja potrebujem vedieť, že si v bezpečí, ty? Ale zlá zelina nevyhynie. A okrem toho, čo ak sa ti niečo stane, čo bude s malou? Choď, prosím ťa. Dobre, počujte, vy prehrdličky, čo je? My tu máme pohotovosť. Tak buď sa pracujte, alebo pomáhajte. Bude to bleskem. Braňo, chod sa prezlieť, prosím. No, koľko máme tých oblekov? 1, 2, 3, 4, 5. Áno, poďme, makáme bleskem. Prosím ťa. Prosím ťa, Ivanka, prezlieť sa a choď domov. Ale Dušan, ja nie som z porcelánu. Ty si to najcennejšie, čo mám. A čo musím strážiť. Počúvaj ma, prosím, keby sa ti niečo stalo, ja to neprežijem.